Ahojte, tu Dash, toto je môj prvý videoblog na Linuxzone. Rád by som vám ukázal túto vec, na ktorú sa práve pozeráte. Volá sa Zapni ma a je od Igora Miňa. Táto vec, alebo teda názov, vystihuje úplne čo robí. Čiže zapína počítač alebo vypína v nejakých prípadoch. Pozrieme sa, čo tu máme. Čiže máme červeno-čierny kábel, ktorý je spojený s počítačom. Tento červeno-čierny kábel ide do tejto žltej skrinky. V tejto skrinke je procesor relé. Relé sa zopne, ak ide prúd z reproduktora. No, to znamená, že ak zavoláme na tento mobilný telefón, tak sa zopne relé a zapne sa počítač. Čiže môžeme si to vyskúšať. Ja tu mám mobilný telefón. No, čiže volám doma PC. Áno, videli sme, jak sa zoplo relečko. No a teraz poďme sa pozrieť, či sa zapol počítač. No, počítač vyzerá byť zapnutý. Na obrazovke nič nie je, ale už tam práve nabehol grup. No a takýmto spôsobom sa dá aj vypnúť natvrdo počítač, keby sa niečo stalo. V princípe to funguje tak, že keď sa mi nabutuje operačný systém, tak sa pripojí na sieť a vlastne mám dostupnú celú plnú workstation, čiže môžem pracovať. No a to je na dnes všetko. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám Zapni ma páčilo. Igor plánuje si spraviť aj web stránku so Zapni ma, tak budem informovať, keby to náhodou bolo nejaké aktuálne. A ešte raz ďakujem za pozornosť a majte sa.